Haló, vítajte pri sledovaní vášho obľúbeného okienko Scottish Forever. Dnes si povieme niečo o tom, ako správať tak, aby človek nevyzeral na lyžiarskom svahu ako úplné hovado. Začneme tým, že dodržujeme rannú hygienu. Toto si zapamätajte. Je jedno, kde sme. Ranná hygiena musí byť dodržaná. A takisto sa dezinfikujeme každých 5 minút. Nikdy nevieme, ale je to výhodné. Prepač, Steve, môžem ísť už aj ja? Môžeš. Hello. Takisto na svahu je veľmi podstatná, prvne začneme lyžovať rozcvička. Začneme všetci spolu, pekne. Do jednej strany, do druhej strany, do jednej strany, do druhej strany. A potom si dáme niečo v duchu Scottish Forever. Say S, say C, say O, say C, say H, say hello. Josh, are you ready? Yeah, one moment. Come on, I'm ready. Nasleduje ďalšia dezinfekcia ústnej dutiny. To je veľmi podstatné. Ako bolo? Veľmi dobré. Tak. Toto je podstatné, musíme sa dezinfikovať. Perfektne. Prvne začneme lyžovať, zaspievame si Scottish ľudový song. Hej, dudy, dudy, ko, dudy, moje dudy, tvoje dudy, naše dudy, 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 yo, dudy, dudy, low, slow, dudy, dudy, go, and dudy, dudy, bow. Teraz si povieme niečo k základným postojom na lyžiach. Ja. Prvé si ukážeme vajíčko na tvrdo. Potom je vajíčko na mäkko. A to je v podstate také isté, jak vajíčko na tvrdo, akorát ten pocit musíte mať v sebe na mäkko. Je. Ďalším spôsobom je napríklad stratené vajco. Ja. Stratené vajco je tak. Potom máme také zvané Hemendex. Ja. Pozor na bol. Ako ste si mohli všimnúť, my sme práve tento kopec lyžovali sem Hemendexom. Je. Posledným štýlom, ktorý Scottish people využívajú, je taký agresívnejší spôsob a ten sa volá vorské oko. Keď je veľa ľudí na svahu, všetci uskakujú. Tomu verte. Nepozeráte, kam idete, ale robíte si priestor palicami. Je. Takže veľa zdaru a sportu zdar. A samozrejme počas jazdy, ale aj pred jazdou, aj po jazde si môžeme spievať náš obľúbený Scottish ľudový song. Hej, dudy, dudy, ko, dudy, moje dudy, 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 do, dudy, dudy, yo, dudy, dudy, lo. Je! Na morské oko! Ja! Dudy, dudy, go, dudy, dudy, yo, dudy, dudy, lo, dudy, dudy, go. Na svahu nie sme príliš familiárni. Není to správne. Čo, manželka? Čo deti? Nemusíš byť taký stupnutý. Tak není to dobré. Podľa mňa máš parohy. A ja si myslím. Ja, veľké. Ale neboj sa, vieš, my hovoríme takisto aj v Škótsku je také pravidlo, nezáleží na veľkosti. Ono sa hovorí, že aj s malým gašparkom zahraš veľké divadlo. Z toho si nič nerob. To je normálne. 6 cm v plnej sile to nie je až také zlé, nie? To je dobrý príklad. Čo tvoja pohlavná choroba, dobre? Tie malé pupačiky zmysli? A kľudne sa vyrozprávaj. Hovor. My ťa počúvame, na to sme tu. A myslíš, že ona je s tým šťastná? Podľa mňa nie je s tým šťastná. Ani ja si nemyslím. Nie. Za to, že má jachtu, za to, že má Porsche, Lamborghini. To ešte nič neznamená. Nič neznamená. Presne. To je len dočasné. Môžeš čakať, že sa ti vráti. Penis není všetko. Presne. Myslím penis, ako peniaz. Money. Ja. Veľká sranda s tebou. Keď už sme na svahu, určite sa nejeden z vás pýta sám seba, ako som to oblečený. No, som oblečený v normálnom škótskom drese, dá sa povedať. Áno, my nelyžujeme, my Škóti, v takých dresoch, ako vy lyžujete, v overalloch. My lyžujeme v sukniach. Áno, má to svoje výhody, ale aj nevýhody. Počkaj chvíľku, Steve. Mám problém približný my boss. Dobre, chvíľku, počkaj. Sukňa má veľké výhody. Sukňa má výhody, že je taká ľahká, vzdušná. Má to ale zase aj nevýhody. My radi jazdíme na ostro. A niekedy to nerobí dobrotu. Niekedy sa už potom od takejto napríklad tyče nevieme odlepiť, ako je táto. Ale inak je to všetko v poriadku, inak sú tie sukne termo. Josh, please, potrebujem teplú vodu. Horúcu vodu, prosím ťa, Josh. Urob dve kolečka. Horúcu vodu. Dve kolečka urobím aj ty. No.
tak takto to dopadne, keď jazdíme na ostro, no. Ešte nezabudneme na jednu dôležitú vec. Ak sme na svahu a sme vo veľkej nadmorskej výške, musíme si dávať pozor, aby sme neboli hluční. To nebýva veľmi výhodné. Oldo, Pipiny, myslím, že mi pribrzli my balls. No to je nepríjemné. Ja. Zase chodíš na ostro? Čo už? Hore som videl krásne dudy. Oldo, Pipiny. Ak sa už stalo, že sme niečo posrali, snažíme sa byť nápomocní. Josh našiel zasypaného, snaží sa mu dať prvú pomoc. Steve, ja Ja? mám taký dojem, že on ešte žije. Poď, neboj sa, bojuj! Josh, Počkaj, Josh. nechaj ma. Josh, to bude je mi dobré. to ľúto, že ti Neboj to sa, hovorím, ale neboj mám sa, pocit, že tento je neboj sa. minuloročný. Neboj, chlapče, neboj, len dýchaj. Jaký ko... Poď, bojuj, ty musíš zabojať. Ja som ešte nikdy nikoho takto nenechal. Pod môj suknou nikto nezomrel ešte. Josh, prestan. Myslím si, že tento to už má za sebou, ten je minuloročný. Hľadajme ďalej. Sa zdalo, že ho pulzuje ešte. Nie, Aký je život vrtkavý. je mi to ľúto. Niekedy o živote rozhodujú sekundy. Ja. To je smutné. Barry niečo našiel. OK, everybody, máme ho! Neboj sa, chlapče, my to zachránime. Ja, neboj sa. OK, si pripravený, dýchaj. Ty ožiješ, neboj sa, ty budeš žiť, neboj sa. Steve, nechaj ho, je môj. OK. Neboj sa, ja viem, čo treba robiť. Stará škótska finta, ktorá nikdy nezlyhala. Počkaj, poďme na to. Neboj sa, bude to dobré. Chlape, vydrž. Jak to ono? Škótka whisky vždycky zabere. Trafil môj bol. Nevadí, Barry našiel ďalšieho. Come in, OK. Svetlana, hneď sme pri tebe, neboj. Škótska vždycky nikdy nesklame. Idem.